Držím to, dobre. Čaute, dneska na videjko. Som tu s Rudigerom. No neuveríte, čo sa nám stalo. My sme išli von za baronou. No to je môj pes. Zavolať, hej. A tam niekto zvonil proste. Proste z ničoho nič. My sme úplne zdrhali, potom sme sa tu zabarikadovali. Lebo my sme sem prišli, ak ste videli nejaké videjka. My sme triedili karty, niečo sme dobre vytriedili. A to nie je teraz podstatné, kámo. Ja neviem, čo sa to ale stalo. Máme tam ísť? Nie, kurníci. Zoberiem tu najlepšiu zbraň na svete. OK. Zoberte aj niečo, že by si mohol niekoho tresknúť. Treba sa, áno, Mentos, kámo. To dáme. Keď sa bojím. Počkaj. A ja neviem, kde sú ani moji rodičia. Co si dal? Ok, nikdo tu není. Vidíš, že to? Strach. Vonku niečo bolo, kam. Vonku reálne niečo bolo. Prisahám. Kámo. A tak som sa tešil, že si budeme zamieňať karty. Ideme pustiť pesničku, chlapci a dievčatá. Počuli ste buchnuté dvere? Kámo, čo? Hej, prečo sa mi zapla telka? A prečo sa mi zase vypla? Hej, toto je scary, veď aha, kde je ovládač? Počuže? Keď by som sa išiel skryť niekde inde, tu nás budú čakať. Tu máme guys. Do kúpeľne poď. To nemáme kde, kamo. Sme v prdeli. Je tu niekto? Haló? Je tu niekto? Ak je tu niekto, niečo povedzte. Ak ste tejto obývačke. To sme nepočuli, kamo. Hej, prečo tu je mäso v mojom dome? No nie, čo asi pre psa. Počkejte, on brecha, on asi niečo videl. Kde? Ja nevidím. Guys, a sme cooked. Čo spravíme? Ja sa kúknem, že do chladničky. Nič. Kam? Čo? Idem si zobrať moju najlepšiu zbraň, takže majú ovládač od telky. Wait! Kamo, stojí reálne, teraz stojí. Teraz som počul zvonček. A teraz nie. Kamo. Sú vaši rodičia vonku? Ja neviem, kde išli. Oni išli si... Ja neviem. Ak je tu niekto, on to štyp, ale ne. Ale dobrý. Je tu niekto?
Kam nikto tu není. A to tu by nikto doma. Počkej, a co sa počala vašu mamu, neviem. Tvoje teda. Kam? A čo keď je to toto? Koukni sa na mňa. Prce má. Barite sa nedá z ničo, moje mám to riti tam. Dobrá výzdobka, ne? Vyzerám jak China's gay, but I'm not a gay. Chalani, či chalan, či no ľudia, tam tie dvere sú podozrivé jak materinské mlieko, ale... Ja som počala sa bytnúť. Tam je svetlo. To tam je. Vyskúšam na kamere dať väčšie svetlo, aby ste to lepšie videli. Nezlepšuje to. Poďme do izby tvoje. Guys, a sme cooked. Poďme do izby. Poďme tam na celý dom ešte pesnička. Mám hotová. Ak chcete part 2, tak dajte like a odber. Tak čus.